Hokejisté BK Mladá Boleslav zakončili domácí část přípravných utkání zápasem s maďarským celkem Fehérvár a V19. Poslední domácí přípravný duel bruslařů přinesl divákům gólovou podívanou a skončil vysokým vítězstvím 8-1. Prvú tretinu sme si to zbytočne komplikovali, pridržiavali sme puky, každý si chcel niečo zrobiť navyše a dostávali sme sa zbytočne pod tlak, ale potom sme začali viacej korčilovať, hýbať sa druhú tretinu a už to bolo o poznanie lepšie. Fehérvár má pověst, řekněme, fyzického týmu. Počítali jste s tím nějakým způsobem? Tak určite, čo hral niekto Ligu majstrov napríklad, stretol sa s týmito týmami, tak vedia, že je tam veľa Američanov, Kanaďanov a oni väčšinou vyznávajú ten fyzicky náročný hokej. A vedeli sme, že čo od toho čakať, ale myslím si, že oni boli tiež trošku uvarení tú prvú tretinu. Boli možno trošku korčiliarsky lepšie na tom, ale druhú, tretiu tretinu už podľa mňa sme boli na tom oveľa lepšie. Ty jsi dneska dal vlastně 4. gól za 24 hodin, když to trošku shrneme. Tak sedla ti ta první lajna, vyhovuje to takhle? Tak určite, akože tak som rád, že sa mi to podarilo dať gól, ale určite je čo zlepšovať a máme ešte koľko, 2 týždne, 3 týždne do ligy a uvidíme. Ešte možno tréneri budú niečo skúšať a uvidíme. Oni skúšajú, menia to a som rád, že sa nám podarilo streliť góly, ale dôležité bude, ako budeme hrať v septembri a ten štart sezóny. Přesto se nějaké hodnocení už asi nabízí, protože jste vlastně dneškem uzavřeli přípravné zápasy doma, tak jak na tebe ta příprava zatím působí? Tak príprava, akože, tak hráme, si myslím, že v tých zápasoch sme viac menej hrali dobre, každý jeden si myslím a určite poteší, že sa vyhrajú tie zápasy, ale dôležité je sa pripraviť na ten štart a robiť tie veci, ktoré chceme robiť na tréningoch a podobné. A to sa myslím, že určite darí a dávame to do tých zápasov, čo trénujeme a treba len dobre načasovať formu, dobre potrénovať, aby sme to zvládli ten štart sezóny, kde tam je obden zápas a být na to připravený. Extraliga startuje 10. září. První domácí zápas hraje Mladá Boleslav v pátek 12. září. Soupeřem bude Kometa Brno. Diana Kizivátová, První Boleslavská.